A sme späť, opäť na Liptove a opäť v Západných Tatrách. V tejto časti vystúpime na Baranec. Pozrieme si 2 zrúcaniny. A to, čo sa dá zo zrúcaniny spraviť. Začíname rovno na parkovisku pri Račkovej doline. Parkovanie je spoplatnené SMS-kou, pričom pokyny a cena sú na tabuliach pri ceste. Okolo chaty Orešnica sa vydáme po zelenej značke do strmého svahu. Ako názov videa prezrádza, pôjdeme na Baranec, 3. najvyšší vrchol Západných Tatier. Tentokrát sme si vybrali trasu po jeho dlhšej strane a prejdeme tak po jeho hrboch, ktoré nesú názvy ako Mládky, Malý Baranec a Štrbavý. Z vrcholu pôjdeme dolu po žltej a následne modrej značke. Okruh je spojený červenou značkou popod kopec. Baranec je jeden nádherný vrch v Západných Tatrách. Jeho tiahlý hrebeň je vidno z takmer celej Liptovskej kotliny. Je jej symbolom a tiež sa mu hovorí aj vrch Liptova. Najlepší výhľad naň je z Liptovského Mikuláša, ktorý je hlavným mestom Liptovského okresu. Po asi hodine stúpania narazíme na kolibu Horica. V drevenej chalúbke je piecka a prične na spanie. Svahy sú zarastené čučoriedkami a niečo málo nad Horicou sú aj prvé výhľady. Ako prvá sa odkryje Jakubina a hrebeň Otrhancov. Ako ďalšia padne do oka Bystrá a jej hrebeň. Po vystúpení na hranicu rastu kosodreviny sa ukáže ostrý roháč a plačlivé. Vegetácia postupne ubudne a výhľad je na obe strany hrebeňa. Na vrchole sme unesení s výhľadom na všetky smery. Vidno hlavný hrebeň Západných Tatier a na druhú stranu do Liptovskej kotliny. Žiarským sedlom a vrcholom Plačlivé je Baranec pripojený k hlavnému hrebeňu. Týmto smerom možno z vrcholu pokračovať žlto značeným turistickým chodníkom. Žlto značená je aj naša cesta dolu. Pri rozcestníku Holý vrch si to skrátime po modrej značke.
Cesta vedie popod vodopád v Jakubovanoch, na ktorý vedie odbočka z turistického chodníka. V týchto miestach sa chodník spojí s červeno značenou Tatranskou magistrálou. Po nej sa vrátime naspäť k autu do ústia úzkej doliny. Ďalšie miesto, ktoré vo videu navštívime, bude zrúcanina Liptovského hradu. Na zrúcaninu sa dá vystúpiť z Kalamenov, kde je známy termálny prameň. My pre zmenu ideme inou cestou z obce Bukovina. Na hrad je to odtiaľto asi 1,5 hodiny. Hrad bol najvyššie položeným hradom na Slovensku. Vrch Sestrč, na ktorom hrad stojí, má výšku 1000 metrov nad morom. Hrad je prvýkrát písomne doložený od roku 1262. Dal ho postaviť král Béla IV. Na mieste zaniknutého hradiska z 1. storočia pred Kristom. Počas svojej existencie bol viackrát zničený a postupne rozširovaný. Po potlačení protikráľovského sprisahania v roku 1471 hrad dobil král Matej Korvín a nechal ho úplne zničiť. Dochovalo sa z neho len pár múrov. Pôvodný hrad tvorila obytná väža, cisterna, malé nádvorie a 2 brány. V 80. rokoch 20. storočia bol areál hradu predmetom výskumu, pričom boli zrekonštruované a zakonzervované jeho základy a objasnil sa jeho postupný vývin. Boli odkryté zvyšky 2 cisterien, paláca a veží. Objavené bolo tiež množstvo striel a kováčského materiálu pod hradnou stenou na západnom okraji areálu. Ďalšia navštívená zrúcanina bude zrúcanina Likavského hradu. Začíname na parkovisku v obci Likavka pri turisticko-informačnej kancelárii. Odtiaľto to na zrúcaninu trvá asi pol hodinu. Likava je najväčším hradom Liptova. Hlavnou úlohou hradu bolo strážiť cestu z Považia na Oravu a ďalej do Poľska. Prvá písomná zmienka pochádza z roku 1315. V roku 1447 sa stal stoličným hradom a strediskom kráľovského hradného panstva Likava. K pôvodnému jadru hradu bol pristávaný Dolný hrad a neskôr gotický Horný hrad. Bol značne poškodený cisárskym vojskom a po oprave slúžil ako vojenská ubytovňa a stoličná väznica. Hradu sa zmocnili povstalecké vojská Františka II. Rákociho a hrad na jeho príkaz zbúrali na ústupe pred cisárskymi vojskami. V súčasnosti je v správe Liptovského múzea a v Huňadyho bašte je zriadená stála expozícia dejín hradu. Posledným hradom tohto videa je hrad Liptovský Hrádok. Je na malej vápencovej skale pri rieke Belá v severnej časti mesta Liptovský Hrádok. Gotický kamenný hrad dal na Hornom Liptove postaviť vtedajší zvolenský župan Donč po roku 1314. Hrad vystriedal majiteľov, až sa dostal k Magdaléne Zaj, vdove po Žigmundovi z rodu Balašovcov, ktorí predtým hrad vlastnili. S novým manželom tak okolo hradu dali postaviť renesančný kaštiel a ďalšie budovy na chod panstva. Jej manžel sa prestavby nedožil. Po smrti druhého manžela si postavenie držiteľky hradu zaistila ďalšími sobášmi s ďalšími uchádzačmi o majetok. Spolu sa vydala až 5 krát s tým, že každého manžela pochovala po ani nie 4 rokoch manželstva a to vraj všetci zomreli prirodzenou cestou. Po Magdaléne nasledovali roky poškodzovania a úpadku hradu s kaštieľom.
V 19. storočí hrad ostal v ruinách a bol obnovený už len kaštieľ. Sídlil tam okresný súd, ako aj Uhorský kráľovský lesný úrad. Od roku 1960 až po nežnú revolúciu tu sídlilo Národopisné múzeum Liptova. Budovy odvtedy chátrali až do roku 2001, kedy ich kúpila dnešná majiteľka Dagmar Machová. Kaštieľ a hrad zrekonštruovala do súčasnej podoby. Je tu múzeum, reštaurácia, bar, wellness a ubytovanie v štýlovo zariadených izbách. Pri hrade je hradné jazierko a na skalke nad ním je vyhliadka na Liptovský hrádok. Z vyhliadky sa s vami lúčime a na dnes je to z Liptova všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.